Za všetkým hľadaj ženu. Polícia chytila 5 ľudí z vydierackého gangu, na čele ktorého stáli dve ženy. Tie podľa polície naplánovali únos podnikateľa z Brna. Žiadali od neho milióny. Jedna z organizátoriek je už za mrežami, druhá na úteku. Nikoho nepoteší a niekedy dokonca poriadne nahnevá. Hovorím o odstávke elektrickej energie. Bez prúdu sa jednoducho nedá pohnúť, a najmä v práci. No a takáto odstávka urobila na celý deň škrt podnikateľovi z Liptovského Mikuláša. O tom, že vypnú elektrinu, ani len netušil. Učiteľa Ota Žarnaja vyhodili z práce, lebo sa riaditeľa pýtal na čudnú externú zmluvu medzi školou a právnickou kanceláriou. Na jeho obranu sa postavilo vyše 1000 kolegov. Pred pár dňami odovzdali ministrovi školstva aj petíciu.